Čo dáme? Kde si? S kým sa dnes túláš miesto mňa? Tokož kde si? Ty moja vzácna útla, neskrotná, zbierku tvojich hriechov. Už stopol fízel pred oknom. Kde si? Pýtam sa ťa. Daj omšu. A čo mám dať? Omšu. In nomine Patris Spiritus Sancti, Amen. Vypálen. Doplná. Ale na veky veku. Amen. Náš Pán, on je kráľ jeho trón, bude na veky stáť doma. Všetku vládu a moc, Samko, spievaj. Náš Pán, on je kráľov kráľ. A teraz kazy. Takže, milí veriaci, dnešnú omšu si pripomenieme na úmysel svätého inžiniera Tokoša. A žije. A na úmysel svätého otca Patrika Štýma, ktorý je nad nami stále. Jebe, aká kamera! Zrkadlovka! A vidí, mňa berte, ja idem do telky. No, takže môžem pokračovať. Na úmysel svätého otca Patrika Štýma, ktorý je nad nami stále a svojim všemohúcim a večným orodovaním za nás posvetuje, aby sme do piči. Aby sme svojou láskou k všemohúcemu Martinovi Liehoviteľovi každý deň s poctivým a... Živé vysielanie. Live stream. Ja to bereš.